Ďakujeme si vzájomne aj fanúšikom za podporu a samozrejme hráčom za perfektné výkony. Bolo množstvo skvelých zápasov, ale už keď stojí pri mne tento muž, absolútne všetci stichli. A to je chvíľa na to, aby sa slova ujal muž, ktorému musíme len poďakovať za to, že prišiel, že odovzdal opäť absolutórium. Ja si myslím, že stáva sa nezabudnutelný. Dámy a páni, jeho odhradné veličenstvo, Ľubo Mišťanský! Všetkým vám, aj mojim spoluhráčom, trénerom, masérom, okolo ľudí, ktorých sa o mňa starali niekoľko rokov, patrí veľká vďaka. Je mi strašne ľúto, že sme spolu aspoň jedno víťazstvo tu neuhrali. Je to smutné. Jeden príbeh, jeden krásny sen sa pre mňa končí. Preto v mojom srdci ostáva veľká vďaka a krásne spomienky. Ešte raz veľmi pekne ďakujem za všetko.